Takže to je pokračovanie a tam je dom pre lovu a v tamtom hornom má veci na pomlsky. Tam má dvere a tam má kľúče, tu také biele. Tu už má hrniec a ako si vyrába prvé pomlsky. Tamto žlté už má vyrobené a tu je domček, kde si vyrába pomlsky. Tu je taká hráčka, také preťahovadlo, tu má vodičku, tu má granulky a tu už kreslím taký štvorec, kde lovka už bude mať vlastne veci. Počkaj, vlastne veci, ktoré potrebuje na výrobu pomlsek, takže hrniec, balenie kapsičiek, ale nie jedno ani dve, však podľa toho, koľko si chce zrobiť. Potom jej tu nakreslíme do mechu také granule, väčšie kus, také. To bude granule, tu sa to dáva. Stade sa to sype ľudia a tu už budú granulky. Budeme mať balónny granuliek, lebo ono to všetko zmieša dokopy. A akože z toho si robí ďalšie kapsičky, no ďalšie pomlsky. Tak, a už iba zelenú a tu má granulky. Dobre, tu už máme granuliek. Teraz tam idem nakresliť toto je také, viete, však toto je vitamíny pre psov. Takže to bude v takej menšej fľaštičke. Bude sa to nalievať cez toto, tak, že toto. Tu máte takú poistku hore, ešte to nakreslím. Počkajte, tu dám také žlté, že by ste vedeli, že toto je poistka. Toto dáte preč. Toto žlté a sa vám to vlastne otvorí a potom to, no toto je akože vrchnák a tu má toto vitamíny. No. No, takže tu už má toto vitamíny a tu nakreslíme. Tu napíšeme, že tu bude mať také vitamíny, akože toto je, napíšeme tu, že vitamíny, čakajte, vitamíny, vita, akože tu bude vita. A to je, že akože vitamín. A teraz toto vyfarbíme. No povedz, kedy pôjdeme, bo si napíšeme tak ruky stredom, pôjdeme sa skúhať. Ešte raz toto napíšem, vita, akože to bude vitamín. Toto je také vitamíny. Dobre. Tu už je vitamín, takže bude potrebovať ešte takú, jakoby, varechu. Však to, čo je, no táto tu tak. This is not the shell. I repeat, this is not the shell. Tak. Varech už tu má, s tou sa budem miešať a umývať. Potrebujeme ešte jeden veľký hrniec, to tam zmieša všetko dokopy. A to už bude iba taký. To už tam nevidno. To už bude dlhý hrniec, tak. A ešte tu bude čo potrebovať. Čistá voda. To bude akože v takom väčšom balíku. Hej, sol do pomlsiek. Dávajú sa sol, dáva sa štipka sol sa dáva. Takže tu je mech vody. Mech vody spočiel za štipku vodou. No, za štipku soli. Nie, ľudia nepriechol so štipkou soli. Tu bude mech vody a sa mi to nezmestilo, takže ešte tu nakreslím
mäso. Hej? A keby už všetko, takže toto potrebuje na výrobu pomôcek. To všetko zmiešať, tu je mech vody. A tu ku tomu nakreslím ešte mäso také, hej. Tu dám ešte tak. A tak. A v tomto už bude mäso. Tak. Také mäso. Akože to bude taký akéby steak, hej. Tak. Tu už je mäso ľudia hotové. Takže toto je dom pre Lolu. Tu má hore veci na pamlsky, akože to je v tomto, hej, veci na pamlsky. Tu má kľúč od svojho domu, no od toho. Potom tu má akože ďalší dom, jak si vyrába pamlsky, prvú už má hotovú. Tu má vodičku, tu má granulky, keby bola smedná alebo hladná. Tu má také, počkaj, takú hráčku, preťahovadlo. A tu má, jak si vyrába pamlsky, tu je hrniec, kapsičky, granulky, varecha, vitamíny. Ďalší hrniec, mech vody a mäso. Takže to je všetko, takže ahojte.